slovenských mestách dnes opäť protestovali mamičky. Vláde i poslancom chceli pripomenúť, že v petícii žiadajú 256 € pre všetky pracujúce mamy, ale aj to, že zmenu očakávajú i mamy dvojčiat, trojčiat či náhradní rodičia. Musíme byť stále v pohotovosti a stále poukazovať na to, čo žiadame. Apelujeme aj na pána ministra financií, aby takisto nejaké prostriedky finančné v štátnom rozpočte pohľadal. Len malá hŕstka množstva z nespokojných mám prišla na dohodnuté miesto v Košiciach. Musíme bojovať ďalej, aby ženy, ktoré predtým pracovali, mali tých 256. Aj mamičky v Martine prišli vyjadriť svoj nesúhlas, aby aj tu upozornili na fakt, že bežná rodina môže mať pri takýchto peniazoch veľké problémy. Slobodné mamičky, tak im 190 € určite nebude postačovať. Neviem si predstaviť, ako prežijeme, ako mladá rodina. By som musela niekde zháňať ďalšie peniaze navyše. Zahambiť sa nenechali ani rodičia v Piešťanoch. Mali by sme byť naozaj tí, čo sa starali a snažili na tom tak, jak tí, ktorí možno len sedeli doma. To sa mi zdá naozaj nespravodlivé. Mladí ľudia budú veľmi rozmýšľať o tom, či budú mať rodiny. Fakt nech si to tí politici skúsia z takej sumy vyžiť. Ktoré ešte v roku 2010 začnú poberať vyšší príspevok, mali by ho dostávať, až pokiaľ ich dieťa nedosiahne vek 20 mesiacov. Na spadnutie je vraj riešenie pre náhradných rodičov či rodiny s dvojčatami a trojčatami. Vyriešili vraj rebus, kde nájsť 18 miliónov potrebných na to, aby už v budúcom roku mohli matersku predĺžiť o 6 týždňov a zvýšiť ju o 5%. Vieme, ako to urobiť, ale neprezradím v tomto momente ako. Iveta Marešová, Lucia Stráňavová, televízia JOJ. Neschopná